Ideme spraviť taký vysoký tón. Je čas odísť. What the fuck? Prišiel onen moment a musíme sa rozlúčiť. Konečne ide preč odtiaľto. Zničil ma tento výlet. 2 dní som tu bola, nevládzem ani hovoriť už. Dúfam, že som ťa nakazil a o 2 dní budeš choriť tiež. Tu si tvoje geomagnetické anomálie. A dobrú chuť k prameňom. Strašne dobré pramene, wow! Tak ďakujem za prítomnosť a maj sa dobre. Ďakujem za výletí. Mám zážitok do konca života. Ahoj. Podaj by si skapal do rana. Dneska máme celkom dosť prelietavý deň. To zmysel, že dneska sa strašne veľa nacestujeme, teda minimálne ja. Budeme skákať z jedného miesta na druhé, dneska asi vážne viac ako 300-400 km asi prejdeme, takže uvidíme, ako to všetko vyjde. Idem sám a zrazu zase samé traktory. Toto prekliatie asi samého ma vždycky sprevádza. Malý lipník. Tak tam asi rastú malé lipy. Joj, aké fajné ráno, hneď tu pri takejto krásnej riečke. Keby ste nevedeli, tak táto rieka sa volá Poprad. Ale nie som si istý, ale keď prejdem na druhú stranu, tak už som v Poľsku. Ja pierdole! Prečo som sem asi ľudia prišiel? Z jednoduchého ľudia dôvodu. Nachádza sa tu prameň Sulinka. Samozrejme, potrebujeme ochutnávať ďalšie pramene a teraz ideme ochutnať Sulinka prameň. Tam vzadu teče výborne. Normálne som sem nechcel ísť, ale navigácia mi ukázala, že tu je ďalší prameň, takže urobíme si ďakú obchádzku, tak poďme okoštovať známu минеральную воду. Сулинка дарит молодость и красоту. Táto je strašne železitá. Teplota vody iba 8 stupňov. A táto je strašne železitá. Úplne keby ste pili skoro železo, ale minerálne železo. Ja mám rád železité vody a toto mi moc nevadí. To je zatiaľ asi najželezitejší prameň, aký som pil. Úplne, ale není zlý. Môže byť. Ideme si nabrať na cestu a môžeme ísť ďalej. Keby vás zaujímalo, z čoho sa to skladá, tak tu nám máte. Pozrite sa, aká je mineralizovaná, ty vole, všade bubliny. Ja si myslím, že sa oplatilo sem prísť. Chceš sa mi tak napiť? Áno, áno. Poďte. Poďte. Ďakujem. Ako ďalší prameň máme Salvátor prameň. A čudujem sa, že sú tu auta od Badovskej. Ja neviem, ja sa v tom nevyznám, možno, že majú nejaký súvis. Ale neviem, ochutnal som to a tá Sulinka mi chutila viacej. Táto je taká obyčajná minerálka, ale s pachuťou vajcoviny. A môžeme ísť hneď o dedinu dole a tam sa nachádza hneď ďalší prameň. Poďme okoštovať. Nachádzame sa v obci Šindliar, čo je dedina, ktorá obsahuje prameň Sultánka, ktorý je rovno pred vami. Táto má oveľa viacej železitú vôňu, jak Salvátor. Táto je úplne železitá, taká kúpeľná voda proste. Bublinková kúsok. Táto by chutí viacej ako tá Salvátorka. A k tej Salvátorke podľa mňa chodia ľudia všetci preto, lebo je tam obrovský prúd vody. Tu na ledva asi napustím jednu fľašu. Ja som spokojný, dobrý prameň. Dneska zase toľko liečivých prameňov vypijem, že to budem musieť asi niečím zase vykompenzovať, lebo to není možné, že by sa bol až taký zdravý. Potom ako som sa prevodnil zo všetkých týchto prameňov, tak smerujem na miesto, kde reálne neplatí gravitácia. Určite ste to videli, kde fľaše, voda ide hore kopcom, ide o tzv. Okčný klam a ja som to musel vidieť na vlastné oči. Ja som sa iba teraz prišiel. Pozrite sa, to je kopec dole toto, hej? Ale ja sa cítim, ako keby som stál opačne s tým autom. Ja už sa nemôžem dočkať, ak tu niečo vyskúšam. To musím vyskúšať. Áno, reálne ide hore. Tak to je sranda, tam je dole kopec. Ahoj. No to aj túto loptu to musím vyskúšať. A normálne sa mi hýbe. Toto čo je? Moja lopta ide do kopca normálne. Unbelievable. To je neviditeľný, silý. Keby ste sa chceli pozrieť, tak je to hneď pri vchode do jaskyní Zlá diera. To je neuveriteľné, že aká sračka ma dokáže normálne že potešiť. Normálne bizár je toto. Spokojný Smajlo s celkom dobrou časovou rezervou pokračoval ďalej v ceste, aby vám ukázal ďalšie krásne miesta na Slovensku. Čo ale čert nechcel je, že Smajlo vôbec ani teraz netuší, že sa blíži k prvej obrovskej komplikácii, ktorá ho stretne na tomto obrovskom výlete. Mal som namierené k celkom zaujímavom miestu, ale po ceste nečakane som narazil na dedinku Víťaz. V hlave som si hovoril, však je to už asi nikdy nepôjdem, takže si aspoň spravím fotku a videjko s týmto zaujímavým názvom dedinky. Odparkoval som auto pri ceste, zobral kľúče a vydal sa na 2-minútovú akciu
točenia a fotenia. Tu je videjko, ktoré som spravil. Inak akurát som prešiel cez jedinú Víťaz, to iba tak. Som víťaz! Som víťaz! Keď som ale prichádzal naspäť k autu, vlastne som zistil, že ja vlastne nemám žiadne kľúče od auta pri sebe. Dobre, hlavne kľud. Snažil som sa zachovať hlavne pokoj. Hľadal som asi všade, prehľadal som si vačky, prehľadal som každý kút auta, okolie. Pič. Teraz čo? Proste kľúče ako keby doslova sa vyparili zo zemského povrchu. Hneď som si pomyslel, že čo teraz? Môj výlet v 17. dni už celý skončil? Zostanem tu odstavený celý deň? Okolo len prechádzali auta a ja som sa zúfalo snažil nájsť vlastne, kde tie kľúče skončili. Hľadal som viackrát na rovnakých miestach, pri tabuli, aj v aute a stále som nič nenašiel. Ja už som si vážne myslel, že je koniec, ale našťastie sa mi asi po 15 minútach podarilo kľúče nájsť vo vysokej tráve pod tabulou dediny. A to iba vďaka tomu, že pri prehľadávaní tej vysokej trávy sa mi niečo len tak random blisklo do oka. Pozrel som sa na to bližšie a vážne to boli tie kľúče, ktoré mi pravdepodobne asi vypadli z vrecka, keď som sa tam fotil pri tej tabuli. Keby nesvietilo slnko, tak asi tie kľúče nikdy nenájdem. V ten moment mi padli asi všetky kamene sveta zo srdca a ja vystresovaný som pokračoval v ceste ďalej. Najlepšie na tom je, že vlastne ja som aj nevedel, že mám zapnutú kameru v aute, takže všetky tieto zábery sú úplne autentické. Vedeli ste, že pred 200 rokmi sme mali najmodernejšiu hutu v Európe, kde sa vyrábala meď, ortuť i striebro za pomoci elektrolízy? Čože? Keď nie, tak vítajte v obci Kľuknava časť Štefanská huta. Kľuknavá časť Štefanská huta. V tú dobu sa práve na Spiši vyrábalo až 12% svetovej produkcie medi. Neceníte to. Práve sledujeme historickú opustenú budovu, Kde sa písala v podstate história hutníctva na Slovensku. Bola zatvorená iba pár rokov pred 20. storočím a dneska už iba takto chátra. Takže mediarský priemysel tu už na dobro skončil. Keby tú pamiatku zrekonštruovali a urobili z nej múzeum, tak to by bolo úplne že pecka. Keď pôjdeme o kúsok nižšie, tak nájdeme celkom zaujímavú vec. Inak len tak sem dole nejdem pre nič za nič, lebo hneď oproti sa tu nachádza jeden z najstarších drevených mostov na Slovensku, Ktorý bol postavený v roku 1832. Takže on má už skoro 200 rokov. Tento most bol hlavne spájaný so Štefanskou hutou, kde hlavne slúžil na prevoz materiálu práve do tejto huty. Hneď pod hutou tu tečie aj ďalší prameň. Rinička, to som aj nevedel. A proste obyčajná voda. Vidíte to, čo sa všetko dokážeme dozvedieť o našom krásnom Slovensku. A je tu aj čierna ovca rodiny. Choď do pekla. Z tejto strany to vyzerá, ako keby to bolo z hororu. Sú to približne dve budovy, ktoré ako tak stoja na svojom mieste. A je to také celkom zaujímavé, keď už viete o tej histórii kúsok aspoň tak trošku. Idete okolo tých budov, tak má to taký zaujímavý feeling celkovo, no. Zvýšené nebezpečenstvo pošmyknutia sa a padajúcich častí kamenných blokov a ľadu. To znie celkom bezpečne, poďme tam. Neviem klamať, ale mám strach. Prečo tu ide auto? Už sa trošku menej bojím, ale stále sa bojím. What? Ako tie svetla fungujú na senzor, tak to je akože dosť, ale že dosť creepy. Hlavne keď som tu sám a ja sa bojím tmavých miest proste. Za mnou sa rúti auto, ide si po mňa. A ja som tu v tmavých uličkách tunela. Dámy a páni, čo sme teraz prešli, tak bol presne tunel Margecany. Nebudem klamať, že som sa nebal, hej. Ja sa bojím jednoducho takýchto vecí všetkých, takých tmavých, stiesnených. Som rád, že som to prežil. Stal sa zázrak. Tento Margecanský tunel, ako ste si všimli, tak slúži ako prístupová cesta na druhú stranu. Je v podstate umiestnený hneď vedľa železničného tunela. Čo je taká zaujímavosť je, že polovica toho tunela v podstate je iba opracovaný kus proste k skali. Dosť ma občas to vystrašilo, keď sa to zrazu
zasvietilo, predo mnou iba také holé opracované steny. Som sa cítil jak v pekle. Ja neviem, jak z hororu som sa cítil. Ešte musím ísť naspäť. Je to iba 400 metrov. Iba 400 metrov je to ďaleko. Margecanský tunel bol vybudovaný v 19. storočí ako súčasť najdôležitejšej železničnej trate Severného Uhorska. Rokmi ako sa tento tunel prestal používať, tak sa vybetonoval spodok a dneska už je to tunel pre chodcov a auta. Tu by sa dobre spievalo, to sa všetko ozýva úplne že extrémne. Odchádza vlak z vedľajšieho tunela. Fú, zvládol som to. S radosťou vás môže privítať v Cemiate. V Cemiate by sa mal nachádzať ďalší minerálny prameň, ktorý ideme okoštovať. Prameň sa nachádza hneď pri tomto altánku. Je tu prameň Harmónia, už tečie. Ale teraz akurát pozerám, že voda nie je pitná. Nič sa mi nezostáva ako ísť ďalej, ale je tu pekne akože no. Na to, že tu je tak pekne, tak ten prameň mohol byť pitný aspoň. Ach jaj. Keď vám poviem viadukt v Telgarte, tak určite viete, o čom hovorím. Ale čo keby som vám povedal viadukt v Hanušovciach nad Toplou? Keby ste nevedeli, tak tento viadukt je najdlhší viadukt, aký máme na Slovensku. Ale nielen na Slovensku, ale aj v starej známej strednej Európe. Meria skoro 400 metrov, ešte stále je funkčný. A čo je taká zaujímavosť, že bol skoro úplne zničený počas druhej svetovej vojny a odtedy sa dočka rekonštrukcie. Asi úplnou náhodou som našiel cestu priamo na ten viadukt. Tak sa môžeme rovno z vrchu pozrieť, ako vyzerá. Akurát ide vlak. Ja sem prídem a o 2 minúty už ide vlak. Ja mám normálne zážitok zo vším všudy. A to tu len tak pri ceste oddychuje naša zver. A tu dole sa ešte osviežuje. Tak to vyzerá jak cool. Ja sa stále ľudia nevzdávam. Potrebujem nájsť ďalší krásny prameň. Preto sa nachádzame v dedine Bystré, kde sa nachádza ďalší minerálny prameň a to je Števica. Ide sa tam cez takýto vysutý most. Vyzerá celkom zaujímavo. Ľudia si idú brať vody, tak musí tiecť a dúfam, že bude aj dobrý. A zo mňa už minimálne tiež už teče, ty kokos, to tepla. Bože. Normálne to pruží. Trampolína. Som v najbližšom altánku a ideme okoštovať taký mierne železitý zápach. To je iba železitá voda, nič iné. Tam nie je žiadne vajco, nič. Mierne železitá bublinková voda. Úplne čisto kúpeľná voda, úplne chutí mi strašne. Keď budete pri Prešove, tak viete, kam máte ísť na vodu. Dneska nám všetko pekne časovo vyšlo, by som povedal. Dneska treba načerpať nové sily, lebo zajtra nás čaká podľa mňa asi ešte dlhší deň ako dnešný, takže treba si oddychnúť a uvidíme sa asi zajtra. 18. deň na cestách! A hneď tu pri takomto obrovskom drevenom megafóne. Nachádzame sa pri obci Zlatá Baňa, kde sa nachádza tento obrovský megafón drevený, ktorý je asi od cesty vážne nejakých 200 metrov. Čo je také zaujímavé, čo som si všimol, že minulý rok, keď sme boli na cestách, tak už od nejakého 16. 17. dňa už som sa proste cítil úplne zničený. 18. deň dneska a ja mám pocit, že ešte stále dokážem pomaličky raz toľko. Ty kokos! Ako ďalšia naša zastávka sú Opálové bane, ktoré sa nachádzajú medzi obcami Červenica a Zlatá Baňa. V Opálovej bani už ako názov trošku napovedá, tak sa samozrejme ťažil opál, ktorý v svojom čase bol dokonca vzácnejší ako zlato.
A dokonca možno, že by ste neverili, ale teraz sa momentálne nachádzam v tých najstarších opalových baniach na svete. Však tu je väčšia zima, jak na rysoch. Vtedy tam bolo okolo 4 stupňov. Oproti 30 vonku to bol celkom veľký rozdiel. Podzemí je približne 30 km banských chodieb a 17 štôlní, z ktorých je 5 zaplavených. Čo znamená, že sa tu dá reálne aj potápať. Ale to som neskúsil. Za mňa trošku nudná prehliadka. Opal tam nebol skoro žiadny. Celkovo to vyzeralo byť také vyvrakované, ale myslím si, že si to nájde svojho návštevníka. Driftéři! Inak bude obálka neplaká. Bocian! Nachádzame sa ľudia v obci Davidov, kde ideme navštíviť východniarske Janošikové diery. Jedná sa presne o roklinu Zapikan. Práve v tej rokline sa ukrývali zbojníci pred žandármi. Možno, že neplatili dane, alebo ja neviem, čo robili. Zapikan je v preklade zbojník. Určite sa nebojím, keď idem tam úplne že sám do toho hustého lesa. Musím sa trošku poponáhľať, lebo hneď za tým máme ďalší program. Tak keď budem zadýchčaný vo vstupoch, tak asi viete prečo. Tingo skrr, pup. Ja. Pu, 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 pu. Neskutočne sa to šmíka, ale že neskutočne. Písané bolo, že hodina, ja som tu za 20 minút. Toto je tá zapikánska chyža, kde sa schovávali zbojníci. Neviem, jak sa tu schovávali, čo takto to čupeli. Že... Nikto nás tu nenájde. Pre, pomaly, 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 ale isto. Pomaly, ale isto. Pri parkovisku tu ešte majú také celkom pekné futbalové ihrisko. A čo tak toho vyskúšať? Tak ako minulý rok, tak aj tento rok tu mám takéhoto gumeňáka. Pozdrav, gumeňák. Neviem. Wow, freestyle. Crossbar challenge, jo! Koľko si toho vypil? Veľa. Takže nachádzame sa pri meste Vranove nad Toplou, kde som pozeral ešte v zime, že sú tu celkom dosť pekné motokári a som tu asi jediný možno. Chcel by som ich velice vyskúšať a konečne už nejaký adrenalín zažiť počas tohto výletu, nejaký poriadny. Hneď po chvíli som musel vymeniť motokáru a potom som to zase rozbehol. Takže je to za mnou. V podstate som si nezazavodil, ale som si aspoň zajazdil a mne sa to celkom dosť páčilo. A tá motokára ide viac ako 60, takže to bolo tiež super. Takže dávam tomu určite big up, pri Vranove motokári sa mi celkom dosť páčili, ešte neboli ani úplne, neboli ani že predražené, taká normálna cena. A my sa môžeme ísť vrhnúť niekde ďalej. Už sa mi to zmenšuje. Začínam byť zúfalý. Pôjdem možno do najbližšej dediny a tam proste budem nocovať.